Ahojte milí moji, vítajte pri Tole Vole a vítajte pri super adventnom šále. Dnes som použila trblietavú vlnu v bielej, zelenej a červenej farbe. Sú tam rôzne odtiene zelenej. Celé je to super krásne, mekučké, v úžasnom košíkovom vzore. A ako to funguje, akú vlnu som použila a zvyšok uvidíte už. Užite si to. A ideme na to s vlnou Gründel. Veselé Vianoce vám prajem. Máme tu limitovanú edíciu v prekrásnych vianočných farbách so striebornou prídavnou niťou, ktorú však vôbec necítiť. A z tohto veľkého klbka sa dá uháčkovať naozaj prekrásny šál. Ja túto vlnu budem spracovávať aj dvojmo. Máme tu v podstate vlnu, ktorá je určená na ihlice 5 až 6. Ja budem ju háčkovať dvojmo s háčikom číslo 8. A máme tu 333 gramov na 532 metrov. Čo sa týka zloženia, sme tu pri 98,5% polyesteru a pri 1,5% metalizovaného polyesteru. To je prídavná niť. Takže ten trošku trblietok, čo je tam, zoberiem tu túto vysačku. Ups. Nechcela som to vlastne pretrhnúť, ale teraz to predsa len pretrhneme. Farba je mimochodom číslo 2, tu z limitovanej edície a chcem háčkovať obe nite naraz, teda raz zvonku a zvnútra. A tie tu dám veľmi pekne dokopy. Klbko sa spustí dole, aby sa dalo dobre odvinúť a mám tu obe nite. Teraz najprv urobím vzdušnú reťazku pre môj šál. A to konkrétne 22 vzdušných očiek. A ideme na to. Veľmi, veľmi pekne sa háčkuje s háčikom číslo 8. 1, 2, 3, 4, 5, už mám. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tu vidíte naozaj krásnu, príjemnú šírku pre šál. A potom si znova vezmem reťazkové očka na výšku, sú to skutočne 3. Takže veď som práve povedala 22, vezmeme 23. Hneď počas háčkovania, teda počas vzoru, si budem brať už len vždy 2 na výšku na začiatku, ale pre prvý rad, ktorý teraz jednoducho háčkujem späť v stĺpikoch, si vezmem skutočne 3 reťazkové očka. Ale či tam máte v šírke jednu viac alebo jednu menej, už nerobí taký veľký rozdiel pri 20 reťazkových očkách háčkovaných 8-čkovou ihlou. A ten vzor funguje tak či onak. A tu sa teraz, ako som už spomínala, ide späť v stĺpikoch. Mala som tu zmenu farby z nepretržitej zelenej, teraz na bielu a červenú. A teraz sem naozaj prichádza aj rôzne zafarbená vlna. Takže zelená tu teraz dostáva, respektíve biela dostala, k tomu trochu zelených škvrniek, v svetlejšom zelenom odtieni tiež. Vďaka tomu je to tu naozaj veľmi zaujímavé a ja sa teraz vraciam späť na úplný začiatok. Teraz mám obe nitky. Tak na poli zafarbené, na poli biele, zelené a červené. A týmto sme sa dostali na koniec tejto série. A teraz sa už pustíme do samotného vzoru. Na to urobím 2 reťazkové očka na výšku a raz otočím a potom háčkujem teraz zatiaľom toho stĺpika. To znamená, že pichnem ihlicu tu zozadu. A uháčkujem jeden nový stĺpik
A pre ten ďalší stĺpik vpichnem háčik teraz pred telom stĺpika. A tam uháčkujem svoj ďalší stĺpik. Tu teda raz vpichnem spredu a potom znova striedavo zozadu. Tu je to opäť ako predtým a tak sa vzor potom strieda vždy od každého jedného stĺpika. Tu sme to raz zrkadlovo prevrátili na zadnej strane. To vytvára naozaj krásnu štruktúru. A toto teraz opäť prepracujem celú cestu až na druhú stranu, čiže cez všetkých 20 palíčiek. Tu som teraz opäť na konci radu. Vidíte, mala som tu ešte raz úplne zelený úsek a mám tu teraz reťazku z reťazkových očiek z úvodu. Tam pichnem jednoducho raz dookola, uhačkujem ešte jeden stĺpik a potom som s týmto radom opäť hotová a začínam nový rad. Na to opäť dve reťazkové očka na výšku. Ak sa pýtate, prečo sa berú dve namiesto troch, ako zvyčajne, pichám hĺbšie, lebo pichám okolo tela očka, preto len dve, 2001. A teraz robím vždy presný opak toho, čo vidím. Tu, kde je predtým háčkované, respektíve kde sa predtým javí háčkované, pichám teraz dozadu. A tu je to presne opačným spôsobom. A tak sa vzor neustále ďalej rozvíja. Tu vidíte, že je to vždy háčkované presne opačne. Vďaka tomu to celé získa naozaj krásny objem a vyzerá to super zaujímavo. A ja to teraz s vami uháčkujem ešte raz až na druhú stranu a potom spolu začneme ďalší riadok. Tu mám teraz znova takúto oblasť, kde obe farby sú rozdelené na polovicu, pol biele, pol zelené. A potom prišiel pravdepodobne opäť hneď úplne zelený úsek. To sú tie varianty, ktoré som zatiaľ takto vo vlne našla. Nádherná pestrosť, aj pekné dĺžky v nej a celé to samozrejme mega vianočné. Úžasná vlna na krásny vianočný šál, tiež sa hodí k vianočnému svetru samozrejme. Alebo napríklad na vianočný trh. A týmto by som sa už aj dostal k záveru. A tam som posledný stĺpik tohto rádu jednoducho opäť vpíchla okolo reťazky z očiek. Tu vidíte vzor po troch radoch a ten budem samozrejme háčkovať ďalej aj v nasledujúcom rade. Dve reťazkové očká na výšku. A potom prídem sem do časti, kde sú červená a biela opäť spolu. Pôvodne som myslela na zelenú, ale teraz mám červenú a bielu opäť spolu a háčkujem vzor jednoducho ďalej aj cez nasledujúce riadky. A vy samozrejme hneď uvidíte moje update. A tu som opäť s updateom. Uhačkovala som niekoľko radov a naozaj vidíte tieto super krásne vianočné farby tu a tiež tie úžasné farebné a trblietavé efekty, ktoré tu vznikajú háčkovaním. Je to super krásny, útulný, hrubý košíkový vzor a samozrejme mám pred sebou ešte dosť vlny, ktorá sa ešte uháčkuje. Takže, milí moji, šál už má naozaj slušnú dĺžku a máme tu aj taký color pooling, máme tu vždy trochu tmavšie časti na jednej strane striedavo a potom tie svetlejšie. Veľmi zaujímavé.
A šál teraz tu ukončím. Uháčkovala som asi 1,50 m. Teraz tu hore vyťahnem niť a zatiahnuť. Niť sa samozrejme ešte zašije aj počiatočná niť. A potom je už útulný vianočný adventný šál hotový. Vidíte tu samozrejme ešte raz ten super kompaktný vzor. Naozaj krásne mekučky a samozrejme v super krásnych adventných vianočných farbách s tým sladkým strieborným trblietkami vo vnútri. Dúfam, že sa vám šál opäť páčil a potešil. Ak áno, dajte palec hore, odoberajte, nezabudnite zvonček. Vidíme sa na budúce pri Dole vole. Zatiaľ. Čas.